robia iba chalani, že nikdy v živote nenájdeš 4 baby, ktoré by sa bavili tým, že akože pozerajú sa jedna na druhú, ako skáču do vody. Hovoria si také, že dobre si skúšam, no dobre. Vyzeráš trošku, ako keby sme išli na lietajúcom koberci. To sú gate z Afriky. Prečo to je veľmi dobré. Potrebujem zachytiť ten zvuk. Vieš, aký zvuk to je? Čo je teraz v súčasnosti tvoj najväčší plezír? Ľad a melón. Ale ty si schopná koľko ľadu zjesť? Veľa. Kilo. A prečo to robíš? No, lebo mi to chutí. A včera mi urobili, že melónové frappe. Rozmixovali ľad s melónom. To bolo vlastne dva moje sny in one. Maďarská. Sme v Slovensku. Tak ale to je taký systém, akože tá Rakúska išla hneď odlepiť. Toto musím, potrebujem na to asi... Čím je tento výlet výnimočný? Že som vydržala toľko hodín sedieť. Ide za nami nejaký pán. Vítajte, kráľovná. Nemyslím si práve, že fakt, že Verča vydržala 5,5 hodiny sedieť v aute, dokumentuje tú pravú výnimočnosť tohto nášho spoločného výletu. Tkvie to niekde úplne inde. My sme si to totiž vypočítali a zistili sme, že toto je na dlhé, dlhé roky, dlhé, dlhé obdobie náš posledný spoločný výlet ako dvojica. Aj keď už de facto samozrejme ideme tam ako trojica, ale taká naozaj narodená trojica. Toto je posledný výlet, ktorý ideme spolu ako dvojica. Posledná dovolenka, kedy nebudeme musieť riešiť plienky, baby monitor a kočík, ak to si privstane, ak to pôjde skôr spať. A práve s týmto napamäti som sa rozhodol do tohto vlogu zakomponovať takú sériu otázok a odpovedí, či je Verča a de facto tým aj ja naozaj intenzívne prichystaný na dosť dramatickú, ale dúfam, že veľmi, veľmi zábavnú a príjemnú životnú zmenu. Poďme na to, priatelia. Toto je otázka číslo 1. Tešíš sa? Na čo? Na bábo? No. Jasné, že sa teším. A kto si myslíš, že bude z nás dvoch prísnejší rodič? Ja. Prečo? Bo ja som prísna. Diktujem.
Želala by si si, aby naše dieťa bolo múdre po tebe, alebo pojašené a bláznivé po mne? To myslíš vážne? To nie je dobrá otázka? Tak ako, zamysli sa. Nech je, aké chce, mne to je jedno, ja sa s tým, ja to zvládnem. Keď bude nepodarané, urobíme iné. Myslíš si, že naše dieťa bude v kolektíve obľúbené? Možno ho budú trochu šikanovať kvôli nám, ale asi hej. Ty si bol v kolektíve obľúbený? No jasná. Ty si bola tiež podľa mňa? No keď som bola staršia. Keď som bola malá, ja som bola taká hamblivá, cicím brúska. Ale keď som bola úplne malá, tak nie, lebo som sa všetkého bála a hamblila, takže nebola som triedny šašo ako ty. Možno budú to dieťa zatvárať do skrinky. Jak mňa. Ako si myslíš, že bude mať profesiu naše dieťa? Myslím si, že úplne inú ako my dvaja. Takže žiadam show business? Môžeš to byť taký, že dátový analytik alebo analytička. Po tvojom otcovi možno pôjde do vedy. Po mojej mame do medicíny. A nemám sa ja obávať, že premiesniš všetku svoju lásku smerom na to dieťa a ja budem taký odstrčený niekde, že ty choď nakúpiť, ty choď toto vybaviť a daj nám pokoj, my sa maznáme? Nie. Akože obávaš sa toho, že ty choď nakúpiť a ty choď toto vybaviť, to áno. Ale myslím si, že to sa všetko tak rozdelí prirodzene. Máš aj nejaké obľúbené slovinské slovo? Okrep čelavnica? Mám pocit, že okrep čelavnice je môj účes. Na knižku? Uh-huh. Kam ideme? Ideme do Pirane. Uh-huh. Piešky. Že vraj by to malo byť naozaj fabulous. A vraj je to nejaké necelé 3 km. Uh-huh. Takže dávame si tu naj z basketbalkou nejakú chôdzu. Od koľkých rokov si myslíš, že bude musieť naše dieťa prispievať finančne do rodinného rozpočtu? Poviem, keď sa naučí čítať a písať. Od 4? Tak ak bude po tebe, tak od 12, ale... Ktorí rodičia si myslíš, že budú detkovci a ktorí budú starí rodičia? No to sa uvidí, lebo keďže môj otec neviem, či chce byť detko, asi ho budeme musieť naučiť to dieťa, aby otcina volalo bratranec. A inak neviem. Tvoji rodičia sú takí o mnoho normálnejší, takže oni podľa mňa budú babka a detko. Alebo babiška, ako volá Eliska, tvoju maminu. Kedy si myslíš, že ťa naše dieťa prvýkrát, ale fakt, že nasere? Čo ja viem, asi keď ma oklame prvýkrát. Teba? Asi tak nejak, podobne. Tak ale ty si cholerik, tebe stačí, že pomaluje nejakú sedačku a... To všetko ja oblepím papierom. To bude pekné u nás bývať. Počúvam. Ako zabraníš tomu, aby si sa nestala prepnutou matkou? Zabraníš tomu, aby si sa stala prepnutou matkou, nie? Ako zabraníš tomu, aby si sa nestala? Ako nie, zabraníš tomu, aby sa niečo stalo. To je dvojitý negatív. No teda ty si dal dvojitý negatív, to znamená, to by som vlastne si umožnila... Ako zabraníš tomu, že by si sa stala prepnutou matkou? Asi ty tomu zabraníš, nie? Asi budem veľa čítať a tvoriť na kanál Very Very, ktorý by ste mohli odoberať. Ku komu si myslíš, že sa naše dieťa bude chodiť skôr žalovať? K tebe. Tebe alebo ku mne? K tebe. U teba je jednoduchšie zlomiť. No, že ja som tvrdšia vo veľa veciach, podľa mňa. Teba je ľahšie zlomiť, lebo ty máš lepšie srdce ako ja. Kto si myslíš, že z nás dvoch bude naše dieťa viac rozmaznávať? Ty si čo myslíš? Asi ja. Asi hej. Iron Lady ja som. Myslíš si, že naše dieťa bude skôr Frozen alebo Levý kráľ? Levý kráľ? I don't know, ty si bol čo? Ja som bol Levý kráľ. Ty si môj kráľ. Jingle very mudruje. Pam pam. Kde sme? V Terste.
Je to asi 40 km cca od Portorože a bolo to najdôležitejší prístav Habsburskej monarchie. A všetky výpravy Jacques Cousteau začínali odtiaľto. Ešte mám otázku. Miro Jaroš alebo Spievankovo? To nie je to isté? Chceš sa tým mňa niečo spýtať? No nie. Ako sa pripravuješ na úlohu otca? No veľmi zodpovedne. Učím sa napríklad plávať jednou rukou teraz len, lebo v druhej budem držať to dieťa. Áno, to dúfam, že budeš to dieťa držať zhruba ako GoPročku teraz. Bol som na kurze. No, a čo si zapamätal z kurzu? Že pôrod má 4 doby pôrodné. To je jediné, čo si zapamätal. A že je veľmi dôležité po odrodení dieťaťa okamžitý dvojhodinový bonding. Uh-huh. A aká je úloha otca pri pôrode? Nastavovať dýchanie ženy. Pripomínať jej, že treba dýchať, treba ju držať za ruku a treba ju upokojovať. To je to najdôležitejšie. Uh-huh. To som dobre zvládol, ne? Uh-huh. Okay. A ty sa toho nebojíš? Ja? No, že zlyháš vo svojej úlohe? Ja som toľkokrát zlyhal v živote, že ja už som si všetky zlyhania som si minul. OK. Malo by to byť v pohode. Ja si myslím, že to snáď bude všetko tak, ako osud chce.